Sometimes I'm blind, but I see you. You're here, but so far away. The times when you are not missing, you make me feel like I'm spinning. Sometimes you get... No, poďme už. Dnešnú jazdu. Počkaj! Počkaj, lebo ja tu mám nejako nohy, nemám si ich. Povedzte kedy? Nikdy. Aj. Zwei. Draj. Ale co povedať? Bacha, no veď poďme. No veď poď už. Ja sa zlovilo. No Kiko, už poď. No už to ide. Brrrr. Ale my neríme na to. No veď, keruj ty. Stoj! Čo si blbý? Mobil mi ujde! Bacha! Au! Rasťo! Ty trošku aj zabrzdí. To sme dopadli. Oj, Škrtíš ma. Ja to mám cez krk. Ty debil. Čo si postihnutý? Ale ja sa nemôžem. Kapuca. No takto sme dopadli. Au! To sa nedalo zabrzdiť. A čo si čakal? Tam je Kiko. Kiko, ty stoj, nech sa tento špaget natiahne. Jak je krátky, aký bol dlhý. Hen tady ideme. No veď poj. Aha, Kiko. Jak sa to stvrkala. No Kiko vypadal. Kiko s piatočkou. Keruj. Kiko jak na surfe. Počkaj! Jak na surfe. Raz by si mal byť vzadu. Víš, aká to je sranda? Juj, to je sila. Ukáž. Oj, tak ale divaj. Čo? Au! No, uprav to. Kiko, než ho idú tie sane. Veď kašli na to, veď ja idem, nie je to jedno ako to je. Ale jak nepôjdeš. Čo? Čo to bude strašne hádzať. No veď práve, že bude sranda. Pozri, aké mám mačky. No, sadajte. Kiko, daj si hentu, aby si nevypadol potom ťa mobil. Počkaj. Ale veď ma zaškrtí, ale. Nie, cez brucho, no. Do bacha, stoj. Ja nepôjdem rýchlo. No, chyť si mobil a ide. To sme my! Aha, divaj, počkaj. Dáš toto a zastaví to. Ale nedávaj to teraz, počkaj, dám si rukavice. C? Veď tam máš stop, ty debil. Tam máš stop, nevidíš tam na displeji. Vidím. Ale nešťakaj to. Prípadne za tebou dobehnem. Abo to zostriham. Ešte mi ujdete ešte pred štartom. Nie, poď. Mám zmrznú, to nejde. Počkaj, poloha. Tak mi daj, počkaj. No, že to... Nie, to nechoď. To ti radím veľmi To je najlepšie, no poďte. No môže, chlapci. Toto je veľmi dlhý. Beží ti čas. Hej. To je veľmi dlhá kultúrna vložka, chlapci. Neotáčaj to. Hen tak nie, naopak, bude to hore nohami. Bacha, Nebo brzdi už, brzdi. A pol.
To sa sem spravil. To sa Á, chlapci. Ešte to nahrávaj rýchlo, vyberujeme hore. To je na minútu. Čo? No tak ale Majo došiel za nami. Čo? Tak to na to biče úplne napísal. Čo ja viem. No hen tak, aby si to mal rovnomerne. Poďo, tu sú ešte klince. A veď, a čo tu mám ja? No poj, rob. Túto kotvu potrebujem nejako vyhodiť. Jakú kotvu? Toto, Tu odkiaľ máš dve. tam som našiel. Čo by sme tu všetko nenašli? To by to za nič postať. To není zlé. Kiko, počkaj, daj si ho tam na bok, potom pôjdem. Veď mi to ujde. Sorry, ale... Sorry, ale... Hovno. Potreboval som to ako zmontovať. Sorry, ale hovno našiel. To rastová kara. Ticho, no, však je to tvoje. No, to moje celkom dobre. Aha. To myslíš vážne? Debil sprostý, čo robíš? Počkaj, Filip, buď s tou No dajte ich vedľa seba, veď Kiko najskôr musí natočiť, že ako ktorá vyzerá. Potom sa pôjde dole. Ja však to nemám. Bože, Rastove to urýchli, toto video bude dlhšie ako samotný film. Hodinu 20. No, teraz to vypadá. Máš to? Ja ešte to... A to Ja to urobím tak sa. úplne natesno. Nie Chápeš, natesno. nech sa ti to nepohne. Ale ja chcem, aby... Ja... Si na tom sedel. Aj to, ale... Počkaj. Nerob nič. No, ešte, že tak. Našiel ďalšiu. Našiel ďalší, jak sa to volá, súčiastku. Našiel ďalší, ak sa to dá súčiastku. No jedno. Zo slovenčiny som mal. Skoro to. To máš jedno. A chceš štvorku? Nie. Chceš zachádzať do Ešte ani trojku som nemá našťastie. Čo? Koľko tak? 6 tak. Čože? To som už od počtatej triedy, ale... Trojku? No? Si to robíš srandu. Same trojku. Z čoho? Ja som našťastie minulý rok som ju minul na konci a teraz tiež. Máš to? No pohni. Takto, a teraz posledný krát. Tak. Filip zatiaľ od... Daj, Kiko, zatiaľ ich môžeš rozostaviť takto vedľa seba. Na štart. Hráč aj ty? No, uhnite. Ty mi ujde vozítko. Počkaj. To je Porsche. Počkaj. Do ryti. Brznuté. Počkaj. 3, 2, 1, štart. Kiko vedie, raz sa dostáva do vedenia. Filip prebieha. Filip Havaro. Na prvom mieste skončil Kiko, na druhom Filip, na treťom Rastio.